neviem, fotku z hradu. Grad. Jak duch, jak už dneska skáčak, tak nie. Mám si si ešte o track športu jeden. Vidím. On si urobil vieš, že sa bude pozerať na dedinu, keď na hrad. Tak ale super, ako tam kurzí,
na hradnú trať. A na to sme na dvoch.